Zdravím všetkých, tu je Alfon späť vo War Thunderi a dnes sa pozrieme na ďalšiu novú stíhačku z updateu Seek and Destroy, konkrétne F-15E. Konkrétne tu dnes máme japonskú verziu, ktorá má však prístup ku všetkým americkým strelám Sidewinder a AMRAAM a zároveň dokáže niesť aj domáce japonské strely AAM-3 a AAM-4. Takže si do ďalšej bitky potom vezmem len čisto japonské strely a teraz sa pozrieme, ako sa lieta americká verzia, pretože som si tu na Kamčatku vzal 6-krát aktívnu radarovú strelu AIM-120 AMRAAM a 2-krát strely s infračerveným navádzaním AIM-9M Sidewinder. Potom, čo som točil ruského Suchova 27SM, som zistil, že R-77 stoja za starú bačkoru a AMRAAMy dokážu o mnoho spoľahlivejšie trackovať ciele a to znamená, že s výkonným motorom, aký tu na teda s výkonnými motorami, aké F-15 má k dispozícii, môžete odpaliť strely už na cca 30 km a stále mať celkom peknú pravdepodobnosť zásahu. Strategií tu je viac, pretože podľa mňa sa F-15 po tomto update ukázala ako najlepší top tier jet, aj keď mám radšej suchoje, tak F-15 je skrátka efektívnejšia. Veľkou výhodou oproti americkej verzii sú japonské strely, ktoré si tu môžete nakombinovať s americkými a čo som si všimol, tak japonská AAM-4 dostreli ďalej, avšak netrekuje tak spoľahlivo a po odpálení potrebuje ešte nejaký čas donavádzať z lietadla. To sa u AMRAAMu nedeje, pretože to úplne ignoruje všetko, čo o tých strelách viem z DCS World a AMRAAMy totiž fungujú tak, že po ich odpálení nemajú problém loknúť nepriateľa aj na veľkú vzdialenosť a ísť za ním bez toho, aby to potrebovalo ešte nejaké info z radaru lietadla. Tak my už máme len 23 km, ja som odpálil AMRAAM a už mu to tam krásne letí a to ešte chvíľku donavádzam, pretože nemyslím si, že už po mne niečo letí. Myslím si, že teammate tam ho pekne ako vystrašili s tými smoke trailami. Jo, dobre, tak vyčafoval mi AMRAAM, ale tak to sa dalo čakať, že týpek tam bude robiť návnadu. Nevadí, predsa len máme kopu AMRAAMov, takže jeden AMRAAM hore dole nie je až taký problém. No a tá vlastnosť, že to hneď lokne cieľ, robí z tých AMRAAMov tie najspoľahlivejšie strely. U R-77 sa práve toto nedialo a vždy keď som chcel zasiahnuť niekoho na 30 alebo 40 km, tak po odpálení som musel držať nejaký čas lok, aby strela došla bližšie k cieľu a potom sa ho pokúsila loknúť so svojím vlastným radarom. Uvidíme, či Gaijin to tak plánuje nechať, pretože je dosť akože obrovský rozdiel, keď hráte Suchoja a keď hráte F-15-ku. Takže myslím si, že zaslúžil by si to nejaký balanc. No a máme tu na krásnych pod 20 km, takže no tak to bude krásne trackovať. Ja sa tu ani nemusím zapodievať nejakým že donavádzaním ani spoľahlivosťou, pretože to pôjde. Tak uvidíme, koľko kilov sa nám tu na podarí získať. Máme tam ešte F-15, neviem, či som po tej vypálil a tak... A dobre, tak po tejto som vypálil. Super, máme F-15 zostrelenú. Tak dáme, OK, tak aj tohto týpka. Ale to neletí po mne, ešteže. Dobre, takže F-16, ale ten radar sa mi nechce odloknúť, no to je evergreen toto vo War Thunderi. Dobre, tak dáme aj AIM-9M-ko, a dobre, to som loknul už blbie na flare-u. Ale, no, nice, máme AIM-9M-kill ešte k tomu. Paráda, krásne to ignorovalo flary, to je vynikajúca vlastnosť práve na tom Sidewinderu. Že on tak síce možno netočí až tak dobre, a hlavne netočí moc rýchlo, čo sa týka hneď keď ho odpálite, ale tak. Krásne to ignoruje a dokáže letieť celkom ďaleko a krásne som za tomu vyhnul. Tam bolo počuť zvuk toho, ako ma preletela raketa, ten AMRAAM od tej F-16. Tu je vidieť ten výkon a tú rýchlosť, akú dokážete vyvinúť s F-15 a fakt sa s tým hraje super. To mi akurát pripomína, ako vo videu so Suchojem som takto tu na kolo tejto sopky preletel a akurát som stretol dvoch týpkov a potom tam bol celkom zaujímavý fight ešte s R-73-kami a je tu F-16. Dobrá, zdá sa, že už nemá strely, tak už len kanón, dobre, to sa vyneme. Nejako blízko je, ale okej, žijeme. Oh, teammate ho dorazil. Paráda, no ale vyzerá to celkom slubne, máme ešte 3 AMRAAMy a máme tam trochu nemákov, že by sa podarilo nám sundať ešte ďalšie 3 kusy. Dobre, tak využijeme ten helmet lock.
Tak, už tam letí Amram, ja sa stočím preč, ak by náhodou tam mal ešte nejaký Sidewinder. Tak, Amram ho dostal. Pálime už po ďalšom typkovi, dobre, ten po mne vypálil, ale neviem, či ho to trafilo. Či to trafilo do stromu, alebo som to vyčafoval. Každopádne, máme ďalší kill a ešte skúsime toho posledného typka. Tak, vypálili sme, 5 kiláko, no tak to tam bude coby dup. A on to crashnul, nechcel nám dať kill. Super no, tak máme výhru, poďme ďalej. Tak a teraz som si do výzbroje zobral japonské strely, čiže na diaľku AM4 a na blízko AM3. Výhoda tých AM3 je, že veľmi dobre točia v dogfighte, aj keď nemajú tak dobre to ignorovanie flera. A myslím si, že je lepšie navoliť si takú výzbroj, aby ste Amramy používali na diaľku, pretože tie sú spoľahlivejšie. A AM3 kvôli tomu, že v dogfighte fakt tie Amramy nestihnú točiť tak ako RZ3. A najbližšie, čo tu nám môžete mať ako k R73 sú práve tie AAM3. Tak, aby som sa dostal aj k histórii, chcem poďakovať členom Sopel, Martino Pálka, Fury, Amonka, Madoxiko, Karel Puč, Lukáš Kubalik, Feret, Konkons, Relhoxto a Japonský Partizán, ako aj ďalším za podporu, naozaj si to vážim. V roku 67 Sovietsky zväz odhalil nový vysokorýchlostný a výškový stíhač MiG-25, ktorý mal obrovský výkon. Jeho vzľad viedol k vážnym obavám v celom ministerstve obrany USA, že ostatné jety budú deklasované. O 4 roky americké spoločnosti predložili svoje návrhy na novú stíhačku pre boj vzduch-vzduch. Hlavnou požiadavkou bol pomer ťahu k hmotnosti 1:1. Vyžadovalo to tiež usporiadanie s dvomi motorami, pretože sa verilo, že to rýchlejšie reaguje na zmeny škrťacej klapky a môže ponúknuť zhodu s programom VFX, čo bolo projekt pre námorníctvo, čo sa nakoniec vyvinulo do F-14 Tomcat. Súťaž vyhral McDonnell Douglas a jeho návrh pripomínal práve Tomcata. Počiatočné verzie boli poháňané novými motorami Pratt & Whitney F100, aby sa dosiahol bojový pomer ťahu k hmotnosti presahujúci 1:1. Pre zabezpečenie čo najviac vzduchu do motorov F-15 používala nasávacie rampy motorov s variabilnou geometriou, s vnútornými pitotovými trubicami a automatickým ovládaním pre konštantné optimálne prúdenie vzduchu do motorov. Keďže mal nový 25 mm kanón Ford Philco Gauss 7, problémy s bezprúzdrovou muníciou, s vývojom bol zvolený štandardný rotačný M61 Vulcan. Design mala v rukách kancelária McDonnell Douglas a tak ako sa im podarilo vtesnať radarové strely do trupu pri Phantomovi, tak sa to samozrejme spravilo aj u F-15. Pre F-15 bol zvolený výkonný radar AN/APG-63 so schopnosťou lookdown shootdown, ktorý dokázal bez problémov rozlišiť ciele od pozemného rušenia, čafov a udržiavať lok, aj keď sa nepriateľ pokúšal o noč. Inováciu v oblasti bojových stíhačiek v tej dobe bolo používanie displejov na zníženie pracovného zaťaženia pilota, čo umožnilo efektívne využívať zbrane F-15, a to aj na veľkú vzdialenosť a aj pri viacerých nepriateľoch. Tak my sa tam vznášame na typka, ktorý letí ďalek od nás, ale máme úžasnú rýchlosť Mach 1,7, tak to ideme vyskúšať. AM4 na nejakých 9 km, nejakých 8, či koľko to bolo pri odpálení, a zdá sa, že on ho to možno aj trafí. Jo, no to trafí. Jo, dostal kritický zásah, no tak to je paráda. Tak máme prvý kill. Som nečakal, že tie AM4 fakt majú vynikajúci dostrel, majú lepší podania dostrel ako tie Amramy, ale netrekujú tak spoľahlivo a trošičku ja ich vždycky donavádzam, lebo častokrát sa stáva, že to proste potom spadne len tak do... na zem. Každopádne, typek asi nemal dosť, tak mu tam dáme ešte jeden AM4, neviem, či typek má nejaké Amramy, tak preto tam čafujem a využívam veľkú zásobu protiopatrení, čo tu na F-15 má, chudák typek, no teraz. Teraz sme ho dorazili asi. Ja máme kill. Paráda, dobre, tak treba nájsť zase nejaký ďalší cieľ, pretože mám super rýchlosť a s takýmito parametrami tá strela, ktorú by som vypálil, by bola fakt akože smrteľná. Mám ale iba posledný, teda nie, Amram, ale AM4. Tak. A za nami je týpek. Tak to ideme rýchlo vyčafovať, neviem, či to je flare. Neviem, yes, týpek asi dostal trochu. Alebo to boli, a to sú svetlice. Aha, on to nabúral! Čavo, to nejak veľmi tunnel vision na mňa.
úplne, že proste musím zostať Alfonza a nejak ako zabudol, že to trošku tuhne pri takej vysokej rýchlosti. No ale krásne sa nám tu podaril na poslednú chvíľu vyčafovať to RBčko, čo tam on vypálil. Ten švédsky Amram. Tuším, oni majú totálne, že proste Amram len je to licencia, ak sa nemýlim. A je to ešte v 16, ktorá sa nebezpečne rýchlo blíži, ale už máme iba infrared strely, tak skúsime šťastie. No tak teraz to musím vyflérovať. Dobre, to šlo ľahko, ale aj on moju, no. No nič, tak 2 minútky paliva. A skúsime, čo to v dogfighte dokáže, tá F-15 proti F-16 a zase vyflérované. No, tu na ten AM3 má trošku problémy, síce to točí pekne, ale to ako IRCM-ko moc nefunguje. Dobre, tak skúsime ešte takto, to by mohlo. Poď! Toč! Aaaaaah! 40G-čková raketa vraj, ale no dobre, teammate ho dorazil. Sme boli návnada zase. Máme minútku paliva, no tak dúfam, že to teammate tam pošefia. No nič, tak vyhrali sme, ja som ani nestihol prísť, pretože potom ho zostrelili. Ono to je celkom dobré aj v plachtení, tá F-15, má to fakt super aerodynamiku, ak teda si neberiete tu na ako ja, prídavnú nádrž, ktorá dáva krásne dosť odporu, ale zase palivko sa hodí, tu na tie dva motory papkajú a samozrejme z F-15 chcete letieť čo najrýchlejšie, pretože ono to vydrží neskutočne vysokú rýchlosť, nejako suchoj, ten sa zlomí, toto sa nezlomí. Toto dokáže letieť, ako si všimli, Mach 1,7 vo výške 3 alebo 4 km len, takže to je naozaj dosť. Po uvedení F-15 Eagle prejavilo záujem o stíhačku Japonsko. Počas tohto obdobia bolo Japonsko v procese postupného vyraďovania svojej starnúcej flotily stíhaček Starfighter a Phantom a po dôkladnom vyhodnotení rôznych možností vrátane F-14, F-16, sa japonské letectvo rozhodlo pre F-15, predovšetkým pre bezkonkurenčnú vzdušnú prevahu. Cesta F-15 je začala prelomovou dohodou v roku 1978 medzi Japonskom a Spojenými štátmi, ktorá Japonsku umožnila vyrábať stíhačku na základe licencie. Toto rozhodnutie bolo viac než len výberom obstarávania, bol to strategický manéver zameraný na posunenie japonského domáceho leteckého priemyslu. Výrobou bola poverená spoločnosť Mitsubishi Heavy Industries, ktorá znamenala významný krok v povojnových, priemyselných a obranných schopnostiach Japonska. Počiatočná séria F-15E bola zmontovaná v USA a potom odoslaná do Japonska na konečnú montáž, ale ďalšie jednotky boli úplne skonštruované v Japonsku. F-15E bol prispôsobený špecifickým japonským požiadavkám a zahŕňal domáce systémy elektronického boja, radar a inú avioniku, čím sa odlišoval od svojho amerického náprotivku. F-15 uvedené do prevádzky v roku 82 sa rýchlo stali chrbticou japonskej vzdušnej prevahy a ich úlohou bolo chrániť vzdušný priestor Japonska a bolo bežne zasahované, aby zachytilo cudzie vojenské lietadla, najmä ruské a čínske, v blízkosti japonského územia. V súlade s japonskou pacifistickou ústavou po druhej svetovej vojne však F-15 neboli nijak zapojené do aktívneho boja a ich použitie bolo prísne obmedzené len na obranné a odstrašujúce misie. Tak a F-16 to dostala a to letela fakt nízko. Tak máme tu na ešte vysoko nejakého NMA-ka, ktorý toto určite neprežije AM4-ku takto do ksichtu. Ja takže trošku donavádzam, mám super speed, takže aj keby vypálil, tak to vyčafujem, uletím, skrátka manévrov a možností tu mám naozaj dosť. Inak rozmýšľal som aj o simulátorových bitkách, že by som tu nás zakomponoval, ale snažil som sa, ale je to strašne ťažké, aspoň tu na tohto japonského Eagla, pretože dostával som strašne veľa friendly fire od Sovietov, pretože častokrát tu na Japonci hrajú so Sovietmi, takže no. Bolo to. Aj keď som mal tento skinník, ktorý ukazuje, že ja som japonský. A akurát dostal týpek v F-15C-čku. Chudák. Máme Mach 1,6, takže ja sa absolútne nebojím, že by nás nejak mala dostihnúť nejaká strela. Ale ja som vyplýtval všetky naše aktívne radarové strely, takže máme už len infrared.
na trošičku bližší fight by som sa potreboval dostať, až za celú dobu, čo som tu natočil F-15, som ani raz nepoužil kanón, čo je taká zvláštnosť celkom. To sa mi ešte asi nestalo žiadneho lietadla, aby som za celú dobu nepoužil kanón, čo je trošku zvláštne, a možno to aj súvisí s tým, že je tu veľa hráčov a častokrát strely stačia a častokrát mi aj strely ostávajú. Takže no, ťažko povedať. Určite by bodlo, ak by tu fakt bolo nejaké obmedzenie počtové, akože mám to zaškrtnuté, že by som hral s menšími týmami, ale všetci vieme, ako to funguje, samozrejme. Teraz absolútne, že vôbec nedostávam už tie malé bitky, už dostávam len tie veľké zase. Hej, škoda no. Tak za nami je týpek, neviem či to je úplne... tu je F-15, či čo to tam mám za sebou? On ma to prel... Nie. Tak som to dostal. Dostal som to od Miráže, nie? No, že som išiel takto nízko. Som mal dostať hore. Unlucky, ale sundali sme aspoň ešte F-16. No nevadí, no. Tak asi už uhoríme. Sa budem musieť katapultovať. Jo, no. Ale máme kill, aspoň máme kill. Tak, nachádzame sa na Španielsku a aby som dokončil históriu, tak na prelome milénia začali tieto lietadla ukazovať svoj vek a tak F-15-ky u Japoncov boli vybavené strelami AAM-3 vlastnej výroby a Japonsko naďalej skúmalo nejakú modernejšiu stíhačku, ktorá by nahradila F-15-ku, zatiaľ čo súčasné modely by boli modernizované. V roku 2003 sa uskutočnil prvý let modernizovanej varianty F-15E a 10. decembra 2004 japonská vláda schválila strednodobý obranný program MTDB na modernizáciu F-15E MSIP počas 5 rokov v súlade s novými usmerneniami Národného obranného programu. Upgrade zahrňoval nové motory, elektroniku s radarom Raytheon s podporou pre domáce strely AAM-4, no a tá AM4 je v podstate japonská odpoveď na AMRAAM. Takto sme sa dostali až k našej stíhačke, avšak ako som hovoril, tak Japonci ju nikde nevyužili nejak akože v aktívnom boji. A tak rozhodne vieme, že F-15 je celkom dobrá. No a už sme tam vypálili AM4. Tak ja som zvedavý, že ako ďaleko tie strely fakt zaletia, pretože je to celkom dosť a typci letia celkom nízko. Tak, ja už ich na radare nemám a zdá sa, že to trekuje. Zdá sa, že to ide. Inak odporúčam si brať trošičku viacej čafov, pretože tie čafy sú fakt dôležitá vec tu na v top týroch. Nie až tak flery až tak nie. To by som ja mohol aj znižiť tie flery, pretože nejakých 80 flér by mi bohate stačilo. Čo je taká ďalšia výhoda oproti Suchojovi, no, že máme tu na dosť protiopatrení. Taktiež som uvažoval o tom, že by som natočil aj pozemné bitky, keďže táto F-15 má dosť obmedzenú pozemnú výzbroj, konkrétne len hlúpe bomby a ešte aj bez targeting podu, tak do tankových bitiek na closer support za to moc nehodí. Na druhú stranu niekedy majú animáciu vo vzduchu toho viac a vtedy si myslím, že by F-15 nemala problém sa postarať o vzdušný priestor. Takže pokiaľ máte voľné miesto v osádke, tak stojí za zváženie si ju tam dať pre prípad, že by mali ste tým, ktorý nemal že Ačku. Hej, tiež možnosť. Veľa ľudí teraz akože nehrá veľmi Ačka tu v americkom týme, alebo v japonskom, záleží. No a... ja neviem, či... dobre, to nie je po mne, chvála Bohu. Oh, nice, dostali sme Suchoja. S AM3, to letelo dosť ďaleko si myslím teraz, že tá AM3 sa ukázala. Tak dáme tam ešte štvorku na... no to vybuchlo? Nie, to letí, to letí... letelo, ale to po mne letí, no, tak to som doletel. Tak, nachádzame sa v hangári, rozhodne F-15 je... asi ten najlepší jet, nemal som síce ešte šancu natočiť videjko na Mica, čiže Miráž, ani na Gripena, ani na F-16 u Izraelcov, čiže derby. A myslím si, že možno by bolo fajn natočiť aj nejaké videjko, kde by som tieto strely porovnával a dával nejaké tipy triky, ako ich používať, pretože zatiaľ, čo som mal šancu porovnať, tak tie R-77, no bolo to s nimi ťažké, aj keď Suchoj má vynikajúce R-73 a ET-čka.
Tak tu na F15 to bolo easy peasy, lemon squeezy, jednak kvôli tomu, že to letí sakra rýchlo, jednak to druhá kvôli tomu, že tu máme veľa protiopatrení a tretia, že tie strely fungujú. Takže to celkom bolo fajn a myslím si, že veľa ľudí to poteší, vyzerá to pekne, lieta sa to skvelo. Avšak tu na u Japoncov sme nemali tie bomby nejaké inteligentné ako u Amico, pretože Amici majú GBUčka stále. A tu na to nie je, takže preto som to nemohol úplne že natočiť a zase brate F15 ako kásko nie je až tak dobrý nápad podľa mňa. Keď už tak proste nejaké zostrelovačky tých iných kásiek. A dobre no, tak dúfam, že som toto videjko páčilo, nezabudnite dole do komentárov napísať, čo by ste chceli vidieť na budúce. No a my sa vidíme pri ďalšom videjku.